Easy, ajoj. Máte radi čierny humor? Dokázali by ste si robiť žarty z takej témy, akou je pohrebníctvo? V tom prípade máme pre vás dobrú správu. Na obrazovky našej televízie prichádza nový komediálny seriál s názvom Hrobári. Dobre vieš, že ako pohrebák neznášam plač okolo smrti. Tak prosím ťa, nerev. Ale Braňo, nebuď hovado. Čo je ma, prosím ťa, pekne povedať, no. Už je to tu. Po síce kontroverznom, no úspešnom seriáli Most z pera skvelého Petra Kolečka prichádza na obrazovky našej televízie ďalší jeho skvost. Crazy čierna komédia Hrobári. To v první řadě třeba říct, že to je komediální seriál. Je to o osudech rodiny Bypasíkových, což je hrobařská rodinná firma, nebo prostě pohřebnictví. Nie, nebojte sa, nič pochmúrne, práve naopak. Zárukou úspechu sú aj fantastickí herci. Jirka Langmajer, Zuzka Maureri, Robo Jakab, Ľubo Pavlovič či Čongor Kašaj. Ale to je moje auto. My jsme nechtěli, aby lidi z toho propadli nějakým depresím, že samozřejmě tam někde v pozadí je to téma té smrti, ale myslím si, že jsou to takový slovenský Adamsovce, no. Dá sa říct trošku. Tento komediálny seriál o rodine Pipasíkovcov, ktorí majú pohrebníctvo, je plný, ale že naozaj plný čierneho humoru a je tak trošku na hrane. Ten seriál je určite relatívne odvážny, ale ja, co som zatím vždycky dělal i v Čechách nebo někde, tak vždycky se mi vyplatilo jako důvěřovat v to, že ty diváci prostě nechtějí jenom úplně jednoduchý věci. A vtipný to, myslím, je... Verím, že môj vykúpiteľ žije. A... V posledný deň vstane z prachu zeme. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Hudobný svet je v šoku. Kanadská spevácka diva Celine Dion predstavila najnovší klip, v ktorom sa odlíčila a odhalila tak svoju nedokonalosť. Nájdete ho na našom webe topstar.com.